Box je na Slovensku trošku taký šport, ktorý není moc mediálne známy. Proto sme rádi, keď si nás všimne niekto a dokáže nám nejak pomôcť, jak sa dá. Proto sa na nás napojila občanské združenie Futura 2040 a chce nám nejak pomôcť. Preto sme sa tu dnes stretli, aby sme im ukázali, o čom ten box je, a oni povedia, ako by nám mohli pomôcť ďalej do budúcna. Jednou z vízií občianskeho združenia 2040 je vlastne zlepšenie spoločenského zariadenia špecifickej skupiny mladých ľudí v spoločnosti. Futura 2040 ich chce vidieť ako úspešných, produktívnych občanov, nie ako marginalizovanú skupinu odkázanú na pomoc štátu. Aj preto sme sa dnes v pilotnom projekte nášho občianskeho združenia Futura 2040 stretli na pôde boxerského klubu, čo je Boxing klub Holíč. Pilotne sa nachádzame na tejto pôde aj preto, že jeden zo zakladateľov občianskeho združenia je Matej Čambal, ktorý pochádza z mesta Holíč. Aj z toho dôvodu občianske združenie pripravilo memorandum o vzájomnej spolupráci, v rámci ktorého by sme chceli naplniť niekoľko foriem podpory. Cítite nejak, že máte nejaký problém alebo niečo v sebe, čo by ste potrebovali dostať von? Sme tu pre vás. Na toto je založené to občianske združenie, ktoré môže byť podporné hlavne pre vás. Pre tých menších, pre tých 8-9 ročných, 10 až po tých dospelých, s ktorými sme sa nedávno videli, lebo máte dobrú aktivitu, takisto chodia zbierať odpady a takisto sa v tom nejakým spôsobom aj prezentujú. Verím v to, že každý jeden z vás, čo tu dneska sedí a chodí pravidelne na tie tréningy a vidím, že prechováva, by som povedal, veľký rešpekt, úctu voči trénerom, jednému, druhému, tretiemu aj štvrtému. Je to úplne super, že máte takúto autoritu nielen doma, ale aj takto v nejakom kolektíve typu športu. A prečo som sa rozhodol, alebo prečo sme sa my rozhodli podporiť ten box? Každý jeden šport je o hlave a ten boxer musí to v tej hlave mať pekne pokope usporiadané a to sa cení a som rád, že ste tu takto teraz prišli a budete chodiť a pevne verím, že budete mať kvalitné výsledky. Ďakujem vám pekne.